Ahoj, volám sa František Kozáček a učím podnikateľov, ako predávať viac vďaka videu. V tomto videu sa chcem podeliť práve s vami o 3 veci, v čom konkrétne mne osobne pomohol David Strnad. Prvá vec je, že aj napriek tomu, že učím podnikateľov využívať videomarketing, tak David je pre mňa veľkým vzorom. Učím sa od neho, ako využívať video lepšie. Napríklad, keď bol hosťom na mojej živej akcii Video Academy Live, tak pre mňa bolo obrovským poznaním, keď mi predstavil emočnú krivku. Ako ju môžem použiť vo svojom videu, aký vplyv má emočná krivka na diváka a aký v konečnom dôsledku môže mať emočná krivka efekt na celkové fungovanie videa. Čiže ďakujem ti, David, aj touto cestou. Druhá vec je, že okrem samotnej tvorby videa ma David posúva vpred aj čo sa týka technického vybavenia. A aj v tejto oblasti si David pre mňa veľkým učiteľom a ďakujem ti, že môžem sa na teba obrátiť a že mi vždy rád pomôžeš. A to ma priviedlo k tretej veci, ktorú by som chcel spolu s vami v tomto videu pozdieľať. A to je to, že David a v Davidovi som našiel skvelého človeka a verím, že teraz môžem povedať už aj priateľa. Je to človek, ktorému môžem kedykoľvek zavolať a je vždy ochotný pomôcť. A toto nenachádzam u veľa ľudí a práve preto si Davida o to viac vážim. Takže ak aj vy budete v jeho blízkosti, či už v jeho kurze, alebo ako kamarát, alebo ako obchodný partner, tak vedzte, že ste v dobrých rukách. Majte sa krásne a zvyšujte si svoje zisky vďaka videu.